Vítajte v mojom programe Prebudenie je teraz. Som Catherine Creek a tak veľmi sa teším na to, čo Boh v tomto programe bude robiť. Toto je prvý diel série Prebudenie je teraz. Dnes by som s vami chcela zdieľať to, čo môžete od tohto programu očakávať a odkiaľ pochádza ten názov Prebudenie je teraz. V tomto programe môžete očakávať skúsenosť s prebudením vo vašom živote. A aj to, ako sa to rozšíri medzi vašu rodinu, priateľov, komunitu, cirkev. V tomto programe zažijete zázračnú Božiu moc, ako sa vás cez obrazovku dotkne, pretože prebudenie naozaj teraz prebieha a v ňom Boh obnovuje cirkev skutkov pre telo Kristovo. To znamená, to, čo sme videli v cirkvi knihy skutkov, ako pôsobila v moci, ako sa diali zázraky, toto budeme vidieť teraz. Takže poprvé, budete zažívať hojný život, ktorý vám Kristus zaopatril na kríži. Lebo je možné byť veriacim a pritom nezažívať skutočne hojný život. Môže tam byť choroba, zviazanosť, nedostatok, ale Božou vôľou je to, aby ste zažívali hojný život v každej oblasti života. Toto sme videli v cirkvi knihy skutkov. Píše sa tam, že prinášali chorých a posadnutých, len aby sa ich dotkol Petrov tieň. A chorí boli uzdravení, démoni utekali, len tým, že boli v blízkosti niekoho, cez koho pretekala Božia moc a jeho pomazanie. Dokonca sa v skutkoch 5 hovorí to, že každý z týchto ľudí bol uzdravený. Ježiš povedal učeníkom, dal som vám autoritu nad všetkými chorobami, nad všetkými nemocami a duchmi. Nie nad 50% ani 90%, nad všetkými 100%. Boh naozaj chce, aby jeho deti boli uzdravené a slobodné, aby mali hojný život. Tak, ako sa to píše v Jánovi 10.10. Diabol prichádza len, aby kradol, zabíjal a ničil, ale ja, Ježiš, som prišiel, aby ste mali život a aby ste ho mali v hojnosti. A skutky 1.8 hovoria, keď na vás zostúpi Duch Svätý, príjmete moc. V Markovi 16.17 sa hovorí, tieto znamenia budú sprevádzať tých, čo veria. V mojom mene budú vyháňať démonov, budú hovoriť novými jazykmi a končí to týmto. Na nemocných budú klásť ruky a tí sa zotavia, uzdravia. Hovorí sa tu tých, ktorí veria, nie o pár ľuďoch z elity. Ak veríte, tak by sa to malo prejavovať aj u vás. Mali by ste uzdravovať chorých a vyháňať démonov. Je čas na to, aby sme boli vystrojení Božou mocou, čas na to, aby do nás bolo vložené pomazanie. Po tejto sérii budete kráčať vo víťazstve nad diablom a to tak, že Boh bude môcť používať vás v moci, aby ste uzdravovali, zachraňovali a oslobodzovali jeho deti. A teraz, prečo tento názov? Prečo sa to volá Prebudenie je teraz? Pred 6 rokmi som sa chcela vydať na dráhu speváčky a skladateľky populárnych kresťanských piesní. Ale v tom istom roku som sa poprvýkrát osobne stretla s Božou mocou. Na vlastné oči som uvidela, ako sa dejú zázraky v našej malej domácej cirkvi. Videla som uzdravenia, videla som, ako boli vyhnaní démoni a prijala som prorocké slovo, ktoré sa hlboko dotklo môjho ducha. Otvorilo mi oči, aby som uvidela Božiu lásku voči mne a vnímala jeho blízkosť a dobrotu. Asi o mesiac som bola pokrstená v Duchu Svetom a v tom okamihu sa moje duchovné oči otvorili, aby som uvidela, aká úžasná je Božia láska voči mne. Moje zjavenie ohľadom jeho lásky narastlo z 5% na 1000% a bola som veľmi usvedčená v tom, že mu musím totálne podriadiť život. Bol to taký druh usvedčenia, že to moje celé srdce chcelo, lebo zážitok stretnutia s jeho mocou spôsobil to, že moje oči sa otvorili na to, aby som uvidela, aký dobrý je Boh, ako mu môžem dôverovať, aký všemocný je a ako je hodný môjho podania sa. Takže som sa do ňoho zamilovala a úplne mu vydala svoj život. To bolo asi pred 6 rokmi a potom o 9 mesiacov Boh odpovedal na moju nasledovnú modlitbu. Dobre Bože, podávam sa Ti, môžeš si vziať moje sny, moju vôľu, všetko. Ak Ty máš iné sny, než sú tie moje, tak si môžeš zobrať moje a dať mi Tvoje. To som mu povedala. A potom som v septembri roku 2016 išla na konferenciu. Bola to prorocká uzdravovacia konferencia a slúžil tam jeden prorok,
prišiel veľmi zďaleka z východnej Afriky a tam som videla, ako vyzerá služba na úplne inej úrovni, než som kedy v živote zažila. A tento prorok nakoniec prorokoval aj mne. Povedal mi, že som povolaná byť apoštolom Ježiša Krista, že som povolaná zasiahnuť mnohé národy a že Boh cezo mňa bude robiť mnohé zázraky. Bola som totálne šokovaná z jeho slov. Lebo poprvé, mojím veľkým snom bolo spievať. Vôbec som netúžila byť Božím služobníkom. Áno, milovala som počúvať dobré kázne a veľmi rada som pozerávala Božích služobníkov, ako slúžili ľuďom v Božej moci. Ale nikdy by mi ani len nenapadlo to, aby som ja bola takýmto druhom človeka. A ešte k tomu hovorenie na verejnosti bolo pre mňa úplným desom. Bola to moja slabina. Ale keď som počula jeho slová, tak som jednoznačne vedela, že to hovorí Boh. Vedela som to, ale súčasne ma to šokovalo. Ako by sa toto mohlo stať? Ja nie som dobrý rečník. Hovorenie pred ľuďmi ma desilo. Ale presne v tom okamihu, keď som ostala úplne šokovaná, Boh pripomenul môjmu srdcu Mojžiša. Mojžiš, keď hovoril, tak koktal. Ale potom do toho Boh zasiahol nadprirodzeným spôsobom, povedal mu, chcem, aby si bol mojim služobníkom, aby si viedol milióny ľudí a bol mojim hovorcom. A Mojžiš na to, Bože, vedia, ako chcem. Myslím, že si sa trocha pomýlil. Ako by to mohlo byť? Ako by som to mohol robiť? A Boh na to, ja som stvoril tvoje ústa a ja ti dám slová, ktoré budeš hovoriť. Vôbec sa tým nemusíš trápiť. Moja moc je viac než dostatočná na to, aby ťa vystrojila, aby ti pomáhala a zmocňovala ťa, aby cez teba robila zázraky. A Mojžiš poslúchol. V tom momente som si uvedomila, och, naozaj teraz ku mne hovorí Boh, podobne ako ku Mojžišovi. Na mne je len povedať áno a dôverovať mu, lebo toto je jeho hlas. A ja chcem viac než čokoľvek iné byť v jeho vôli. Lebo keď som sa mu pred 9 mesiacmi poddala, myslela som to naozaj. A tak som povedala áno. Povedala som áno Bohu, ale bolo to obdobie najväčšej neistoty v mojom živote. Netušila som, ako by sa toto mohlo stať. Nedokázala som si predstaviť samú seba, ako kážem, čo je len jedinú kázeň. A nie to robiť to ešte celý život. Nedokázala som si predstaviť, že by sa cezo mňa diali zázraky, že sa bude modliť za ľudí. Bolo to úplne mimo mojej predstavivosti, ale ja som dôverovala môjmu Bohu. Dôverovala som mu, že je verný. A dôverovala som mu aj v tom, že by ma nikdy nepovolal k tomu, aby som robila niečo, čo by som nemala v srdci. Nemala som žiadnu vášeň ani túžbu po službe, ale dôverovala som Bohu, že mi dá srdce pre jeho ľud. Srdce preto, aby som slúžila jeho ľudu. Jeho srdce. Preskočme teraz v čase o 6 rokov neskôr a ja vám teraz môžem povedať, že Boh bol voči mne tak verný. Asi rok potom, čo mi ten prorok toto prorokoval, tak ten istý prorok prorokoval našej cirkvi, lebo som rozbehla cirkev, bola založená ešte len zo pár mesiacov a on prorokoval toto. Nastal čas, a ja vám to dnes prorokujem, že všetky tie modlitby, ktoré sa ľudia modlili v tejto krajine za prebudenie, Boh sa chystá uvoľniť apoštolov a prorokov, ktorých nikdy nič nezastaví. Je to nové hnutie, ktoré prichádza a nič, opakujem, nič to nikdy nezastaví. Toto je čas na to, aby Boh odpovedal na vaše modlitby. Modlili ste sa už dosť za prebudenie. Teraz nastal čas, aby Boh odpovedal na vaše modlitby. A potom povedal, prebudenie je teraz pre Ameriku. Začne v Los Angeles, odtiaľ sa rozšíri do celých USA a potom sa rozšíri do celého sveta. Už nie je čas na to, aby ste sa modlili za prebudenie, lebo prebudenie je teraz. Takže som mala od Boha tieto zasľúbenia, mala som zasľúbenie o mojej službe, že uvidím, ako si ma Boh použije v znameniach, zázrakoch a divoch a mala som aj zasľúbenie, ktorému som pevne uverila, že prebudenie je teraz. A tak som 4,5 roka slúžila v cirkvi, ktorú som založila s názvom Fivefold Ministry,
Boli sme maličkí. Začali sme 20, nasledujúci rok nás bolo 15, ďalší 10 a ďalší 5, až udrel COVID. Vtedy sme už nemali možnosť stretávať sa v našej prenajatej budove, ale Boh mi povedal toto. Ja pôsobím mimo škatule. Vezmi moju cirkev von. A tak sme vyšli von v júli 2020 a začali sme mávať cirkev vonku. Nazvali sme ju Prebudenie v parku. Ale ešte predtýmto, po tom, čo som počula, že prebudenie je teraz, som to vyhlasovala v našej cirkvi. Vyhlasujem, že prebudenie je teraz. Prebudenie je teraz. A my teraz vyhlasujeme tú pravdu, že prebudenie je teraz. A my chválime Boha za prinesenie tohto prebudenia a chválime ho za to, čo bude robiť dnes a aj v budúcnosti v tomto prebudení, priamo tu v Los Angeles. V cirkvi nebol takmer nikto. Niekedy bola úplne prázdna a nebolo tam ani človeka. Ale stále sme vyhlasovali, prebudenie je teraz. Lebo sme vedeli, že Boh toto povedal a vedeli sme, že je verný svojim zasľúbeniam. Vedeli sme, že uvidíme, ako príde. Vedeli sme, že začalo v oblasti ducha a potrebovali sme udržiavať tento oheň, aby sme uvideli, ako narastie, prejaví sa aj vo fyzickom svete a rozšíri sa ako požiar. Tak sme začali mávať prebudenie v parku, ale neprichádzalo tam veľa ľudí. Občas nejaký párik. Raz tam bolo 20 ľudí a bola som z toho tak nadšená. Za tých 4,5 roka som nevidela, že by sa udialo veľa zázrakov. Ale videla som znamenia od Boha, že jeho moc tam bola s nami. Že pôsobila cezo mňa. A že sme na ceste k tomu, aby sme uvideli prielom v prebudení. Videla som, ako zopár ľudí bolo pokrstených v duchu. Videla som zopár uzdravení. A aj to, ako sa Boh dotkol ľudí cez prorocké slovo. Ľudia niekedy zažívali stretnutie s Bohom a padali pod Božou mocou, ale nevidela som žiadne oslobodenia a len veľmi zriedka uzdravenia. Ale ja som v toto verila. Verila som v prebudenie, o ktorom snívate, kde všade okolo seba uvidíte spásu a zázraky, kde sa všetci budú stretávať s Božou mocou. Boh mi povedal, že spôsob, ako sa toto prebudenie rozšíri, je to, že ľudia uvidia krátke videoklipy, minútové klipy, videá online. Takže Boh ma nasmeroval, aby som robila minútové videá a umiestnila ich na všetky sociálne médiá. A tak som s tým začala. Robila som to celé 3 roky, ale mala som len pár pozretí. Potom mi Boh dal víziu, aby som dala dokopy montáž tých nemnohých videí, kde sme videli Boha pôsobiť vo svojej moci. Z roku 2020. A tak som to urobila. 1. januára oslávim 30 rokov a mojim želaním je to, aby ste vy a 30 miliónov ďalších cez toto video zažili svoj zázrak. Veľmi ma bolela noha, išla som na web a tam sa ona modlila a hovorila, že je tu niekto, koho veľmi bolí noha. Díva sa na nás niekto, koho veľmi bolí noha a ja ti vyhlasujem teraz uzdravenie. Bolesť okamžite odišla a cítila som Božiu prítomnosť. Pocítila som na sebe tak silnú Božiu moc. Ježiš ma uzdravil, modlila sa za tieto deti, lebo mali HIV a po modlitbe boli všetky tieto deti totálne uzdravené. Odstraňujem teraz HIV z každého z týchto detí v mene Ježiš. Príjmi uzdravenie. Toto je Božia moc. Vyhlasujem, že každá bolesť a choroba musí odísť. Buďte uzdravení. Depresie, úzkosti, nočné mory, závislosti, odíďte v mene Ježiš. Príjmite zázrak, ktorý potrebujete teraz, v mene Ježiš. 30. decembra som to dala na TikTok. A 1. januára, na moje 30. narodeniny, sa toto video rozšírilo a malo milión sledovaní. Ale ešte úžasnejšie bolo to, že tam boli tisícky komentárov ohľadom tohto videa. A všetky sa týkali toho, ako ľudia pri pozeraní tohto videa prijali svoje uzdravenie. Minútový klip. Bola som z toho šokovaná. Prebudenie je teraz. Boh je tak verný. Toto som si neustále opakovala a kričala som to od radosti. Boh je verný. Nikdy som nevidela, že by Boh urobil nejaký zázrak cez online video. A toto jedno video, tu ich boli tisícky, nespočetné. Potom som začala naživo vysielať dvakrát týždenne na sociálnych médiách a pri každom vysielaní sa diali zázraky. Ľudia to komentovali priamo pri videách. Bolo to úžasné. Naozaj sa dialo prebudenie. A ja som začala mať veľký hlad potom, aby som videla, ako prepukne tvárou v tvár ľuďom. V parku, v cirkvi, nielen online. Takže
Do marca sme narástli takmer na 30 ľudí tým, že ľudia videli, ako sa cez online diali zázraky. Pricestovala aj jedna žena zo štátu Massachusetts, keď videla to video a povedala, že Boh ju tam priviedol, aby sa tam s ním stretla. Pricestovala aj s priateľkou, prišli aj dve ženy z Nashvillu. Toto ma zaskočilo. Ľudia prichádzali lietadlami, aby navštívili naše stretnutie v parku. Ako som sa začala modliť za tú ženu z Massachusetts, tak sa v nej začali prejavovať démoni. Začala sa triasť, dovtedy som v službe nič také nezažila. Prikázala som im odísť a oni odišli. Boh ju oslobodil. Bola som šokovaná, užasnutá, premohnutá radosťou. Odkiaľ ste? Z Massachusetts? Ale prečo ste sem prileteli? Čo vás presvedčilo, aby ste prileteli sem na toto malé prebudenie v parku? Zažívala som ťažké časy a uvidela som vás na Instagrame. Som kresťankou a narazila som na webe na ňu. Len som sa tak dívala a v jej očiach som videla, ako Ježiš ku mne hovorí. Mali sme mnoho ťažkostí dostať sa sem. Duch Svätý je to najlepšie, čo som zažila, je mojim najlepším priateľom a verím, že to, čo má pre mňa, je veľké a úžasné. Na vašom živote je špeciálne povolanie a Boh si vás bude mocne používať. A tie útoky, ktoré v živote zažívate proti tomu, aby ste od neho prijímali, tak ich vyhlasujem za zlomené v mene Ježiš. Vďaka, Pane, vidím, ako na vás prichádza oheň Ducha Svätého. Vďaka ti, Ježiš. Vďaka ti, Otec. Vďaka ti, Pane. Keď vidíme, ako sa na ľuďoch prejavuje Božia moc, keď pod ňou nedokážu ani stáť, ako sa to deje tu, tak vieme, že Boh tu mocne pôsobí. Boh odstraňuje veci zo života, deje sa tu mocné oslobodenie, Boh odstraňuje každého demonického ducha. Von, teraz. Každý duch musí odísť, teraz. Každý duch musí teraz odísť. Duch úzkosti, odíď, teraz. V mene Ježiš. Teraz, von, vy všetci, von, teraz, v mene Ježiš. Každý jeden z vás, teraz, teraz, teraz. Čo jej robíte? Nechcem, aby tu bola, nechcem, aby kázala slovo. Čo nechceš? Povedz to nahlas. Nechcem, aby kázala slovo. Počuli ste to? Ten démon hovorí, že nechce, aby kázala slovo. Ale ty si dnes prehral. Ona bude kázať slovo. Postavte sa. Vstaňte. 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 Pozrite na mňa. Pozrite na mňa. Musíte teraz odísť. V mene Ježiš. Choďte. Ste slobodná. Ona je slobodná. Je slobodná. Je slobodná. Je slobodná. Je slobodná. Odišlo to, ako padla. Je slobodná. Je slobodná. Sláva Bohu, sláva Bohu, je slobodná. Vďaka ti, Ježiš, vďaka ti, Ježiš. A potom som toto video s oslobodením dala na sociálne médiá. A zrazu malo tak obrovskú sledovanosť. Okamžite k nám začali prilietať ľudia z rozličných štátov. Každý víkend po tomto, aby sa stretli s Božou mocou. A Ježiš oslobodzoval ľudí každý týždeň. Narastli sme z 30 ľudí z marca na 70 ľudí počas 2 mesiacov. A nasledujúci týždeň po tom, čo nás bolo 70, prišlo 300 ľudí. 300 ľudí. V januári nás bolo 5 a zrazu nás v máji bolo 300. A v ten deň, 30. mája, začala explózia zázrakov. Toľkí boli oslobodení a všetci sme vtedy vyskakovali od radosti a chválili sme Boha v úžase nad Ježišom. Slovo sa šírilo a viac ľudí prichádzalo, aby boli oslobodení. Oslobodzovanie sa teraz deje každú nedeľu. Tieto videá mali veľkú sledovateľnosť a správy o tom, čo sa deje v parku, sa začali rýchlo šíriť. Videá na TikToku mali milióny vzhliadnutí. Takto to vyzeralo pred vyhnaním prvého démona. Potom, čo bol prvý démon vyhnaný, začali sa šíriť zvesti o oslobodzovaní ľudí Božou mocou. Odíď z nej. Odíď. Choď z nej preč. Odíď. Odíď z nej. Vďaka, Otec. Vďaka. Prišlo 300 ľudí
Poďte sem v mene Ježiš. Poďte, odíď z neho. Musíš ísť, teraz. Amfiteáter bol čoskoro preplnený. Od 30. mája každú nedeľu prichádzajú stovky ľudí, každý týždeň prichádzajú ľudia z rozličných štátov a krajín. Z Pan Pacific Parku sme išli do Griffith Parku a teraz sme v Elizejskom parku. Od toho 30. mája, kedy prišlo 300 ľudí, prichádzajú každú nedeľu ďalšie stovky. Každý týždeň nasadajú mnohí ľudia do lietadiel, aby prišli. A prichádzajú z rozličných krajín. Mali sme zo pár ľudí z Austrálie, viacerých z Malajzie, prišli k nám ľudia z viacerých európskych krajín, prišli ľudia z Kolumbie a aj z Indie a z mnohých ďalších krajín. A tak každý jeden týždeň máme prebudenie. Tak veľa zázrakov, toľko ľudí bolo oslobodených, pokrstených v duchu, uzdravených. Ľudia zažívajú osobné stretnutia s Bohom. Pár mesiacov na to, čo prepuklo toto prebudenie v parku, ľudia po celej krajine začali byť hladní po tom, čo sa dialo v Los Angeleskom prebudení. Chceli, aby to bolo aj u nich. A tak ma Boh začal vysielať do rozličných štátov USA, ale aj do iných krajín, aby som slúžila tým prebudením. Takže od minulého roka takmer každý týždeň cestujem do rozličných štátov USA a v tomto roku aj do 6 krajín mimo USA. A za každým máme prebudenie. Deje sa toľko zázrakov. Často ľudia prichádzajú už 12 hodín pred bohoslužbou, lebo sú tak hladní po tom, aby Boh začal konať.
Videli sme oslobodenie ľudí od tak mnohých demonických duchov, od depresie, závislosti, útokov paniky, samovražedných myšlienok, úzkosti, obsesívno-kompulzívnych porúch, generačných kliadieb, čarodeníctva. Videli sme, ako Ježiš otvára oči aj uši, videli sme ľudí vstávať z vozíkov, videli sme ľudí každého veku, ako boli uzdravení, oslobodení a ako sa stretli s Božou mocou. Naozaj prebudenie je teraz a ešte to len začalo. Naozaj sme v období prebudenia. Je čas a obdobie, kedy sa treba modliť za prebudenie, ale je aj také obdobie, kedy Boh uvoľnil svoje prebudenie. Ježiš v Jánovi povedal učeníkom: "Mojím pokrmom je činiť vôľu toho, ktorý ma poslal a dokonať jeho dielo. Či nevravíte, že ešte 4 mesiace a príde žatva? Hovorím vám, pozdvihnite oči a hľadte na polia, že sa zabeleli k žatve." Takže toto bola chvíľa, kedy Ježiš hovorí: "Chlapci, neviete, že prišlo prebudenie, ale ja vám hovorím. Práve teraz máme prebudenie, priamo tu. Teraz nastal čas žatvy. Nastal čas na prebratie sa a vkročenie do tohto prebudenia. Keď poviete: "Áno, Pane, verím, že Tvoje prebudenie je teraz. Verím, že nastal čas na prijatie oslobodenia a uzdravenia. Verím, že je čas na prijatie pomazania a chodenia v Božej moci." Keď tomuto uveríte, tak sa nastavíte na to, aby ste prijali. Takže toto je to, čo Boh od vás teraz žiada. Hovorí: "Len uverte a prijímajte. Jednoducho vkročte do prebudenia. Zosúľaďte sa s mojim hnutím, s tým, čo teraz robím. A keď to budete robiť, tak vás privediem do úžasu tým, ako vyplním vaše modlitby a budem robiť o mnoho viac, než čo si dokážete pýtať, o čom dokážete snívať, čo si dokážete predstaviť. Teraz je ten čas vkročiť do prebudenia a prijať všetky zázraky, ktoré má Boh odložené pre vás. Teraz nastal čas na to, aby ste boli vystrojení, aby ste sa stali dospelým Ježišovým učeníkom, ktorý chodí v Božej moci, aby oslobodzoval a uzdravoval iných. Som tak nadšená z toho, čo Boh ide urobiť vo vašich životoch a cez vás, aj cez tento program Prebudenie je teraz. Uvidíme sa v ďalšom dieli. Neviem sa dočkať zázrakov, ktoré má Boh odložené pre vás. Boh vám žehnaj. Prebudenie je teraz.